vás? Čo? Ja vám nerozumiem, prepáčte. No nehnevajte sa. Nemáte tam niekoho, kto hovorí po slovensky? No tak, to stačí. Dankeschön, Fiedersehen, auf Wiedersehen, guten Tag. Sami Nemci, čo sa toto deje? V jednom kuse mi vyvolávajú sem Nemci. Prosím! Ale sa naučte normálne rozprávať ako ľudia! Je tu krochka na mňa, debili! Debili nemeckí! Áno, práve nám prišiel fax z letišnej polície Šrekat. Píšu, že sa nám snažia dovolať, ale že im stále len niekto po slovensky vynadá a zloží. No tak to skutočne netuším, ktorý to mohol byť. Ešte píšu, že zadržali kontajner plný exotických zvierat, smerujúci k nám do mesta a potrebujú pomoc s vyšetrovaním. Tak výborné. Ako keby sme mali kopec času a nemali nič iné na starosti, len pomáhať nejakým rakušným. No, nejakou hábeďou, hnustou, prašivou, že? Pán kapitán, podľa mňa tá zásielka je pre ten cirkus. Určite im zase zomreli nejaké utýrané zvieratá a oni potrebujú doplniť zbierku. Ochranári totiž tvrdia, že... Že si debil! Ale to ja tvrdím už dávno, že šéfko? No, áno, a tam to nemusí byť ani zelený. Dobre, to je všetko. Kde je Húrka? Šéfko, Húrka, odkedy sme boli v cirkuse, sa domov nevrátil. Podľa mňa dezertoval, No dobre, tak sa opýtam inak. K tomu z vás volal? Ja som mu nevolal, ja som myslel, že... No tak on myslel! Veď ty si policajt, Šaňo. Ty máš pomáhať, chrániť a volať. On myslel. Tak dobre, zožente Hrica, nájdite Húrku, za to, že nedostáva výplatu, to ešte neznamená, že nebude chodiť do práce. Ale čo ten kontajner a cirkus Mareš? Ak okamžite nepôjdete hľadať Húrku, tak ja vám garantujem, že tu bude taký cirkus. Aký? Cirkus Maroš. Maroš nať. Anciáša vážne.